Ten pravý dom na Záhorí. Syn je dospelý, muž je kamionista a jemu tí kamionisti tiež prirastli k srdcu. Musí mať priestor pre všetky koníčky. Posilňujú, aby tam mal cukrárnička nejaká, aby tam bola. Teda výrobňa, kolačiky. Priestor na solárko. Tak. Malá autodielňa, ktorá bude prislúchať ku kamionom a k dodávke. A veľký bazén, aj to môže byť. Nové bývanie v nedeľu o 17.50 na Jojke.